Vitajte pri podcaste Bezpečne z AI, ktorý vám prináša spoločnosť Besoft. Ponúkame aktuálne témy z BOZP, vysvetlené jasne a moderne, s využitím umelej inteligencie. Získajte praktické rady a pohľad na technológie meniace svet bezpečnosti práce. Viac informácií a našu odbornú aplikáciu Besoft Online nájdete na www.besoft.sk. Poďme na to! Vitajte. Dnes sa ponárame do témy, ktorá je absolútne kľúčová pre každého zamestnávateľa, či už má 3 alebo 300 ľudí. Je to kontrola bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, známe BOZP. Prečo je to vlastne také dôležité? Okrem toho, že to áno prikazuje zákon. Je to základ. Bez dobre nastavenej a povedzme fungujúcej kontroly BOZP firmy zbytočne riskujú. Nede len o nejaké papierovanie. Je to ten najlepší nástroj, aký máme na predchádzanie pracovným úrazom a tiež chorobám z povolania. A dôležité je aj to, že chráni aj samotných vedúcich zamestnancov. Viete, pred tou osobnou zodpovednosťou, či už pracovnoprávnou, občianskoprávnou alebo v najhorších prípadoch aj trestnoprávnou. Áno, áno. A ten ekonomický rozmer tiež nie je zanedbateľný. Všakže tie náklady spojené s pracovnými úrazmi, odškodnením, prestojmi, poškodeným vybavením, prípadne aj pokutami od inšpekcie práce, tie môžu byť pre firmu najmä menšiu naozaj likvidačné. Takže efektívna kontrola je vlastne aj investícia, ktorá sa vracia. Presne. Je to investícia. A cieľom tejto našej dnešnej diskusie je poskytnúť taký praktický pohľad pre zamestnávateľov, hlavne v malých a stredných firmách, tiež pre vedúcich pracovníkov na všetkých úrovniach, ale aj pre samotných odborníkov BOZP. Chceme si prejsť, ako na tie kontroly, na čo sa zamerať a kto má v tom celom akú úlohu. Výborne, poďme na to. Pozrieme sa na úlohy vedúcich a bezpečnostného technika, kam všade sa pri kontrolách pozerať, ako fungujú kontroly zvonka od inšpektorátu práce, tiež ako si to celé naplánovať, aké papiere k tomu treba mať a dotkneme sa aj významu tých komplexných previerok. Takže, kde začať? Asi pri tej základnej otázke, kto je za BOZP vo firme vlastne zodpovedný? Lebo často počuť, že však máme na to bezpečnostného technika. Áno, to je častý omyl. Legislatíva tá, ktorá upravuje BOZP, hovorí úplne jasne. Za plnenie úloh zamestnávateľa v starostlivosti o BOZP zodpovedajú vedúci zamestnanci. A to na všetkých stupňom riadenia a v rozsahu svojich funkcií. Nie je to niečo navyše, je to neoddeliteľná súčasť ich práce, či už riadia dielňu, oddelenie alebo celú firmu. Čiže majster, vedúci oddelenia, riaditeľ, každý na svojom tom piesočku. A malo by to byť aj explicitne uvedené napríklad v pracovnej náplni, aby si to uvedomovali. Určite to pomáha. Ak je to napísané čierne na bielom, tak to zvyšuje povedomie o rozsahu zodpovednosti a predchádza sa nedorozumeniam. Ak vedúci svoju zodpovednosť za BOZP zanedbá a niečo sa stane, následky môžu byť veľmi vážne, vrátane tej spomínanej osobnej zodpovednosti. Úloha bezpečnostného technika je iná. Je to odborný poradca pre zamestnávateľa a jeho vedúcich. Zároveň vykonáva kontroly, ako si títo zodpovední plnia svoje povinnosti. Preto je logické a veľmi účelné, ak je bezpečnostný technik zaradený priamo pod najvyššie vedenie firmy. Má tak väčšiu váhu a, povedzme, nezávislosť pri presadzovaní potrebných opatrení. A čo ak si firma najmä externého bezpečnostného technika? Zbaví sa tým zodpovednosti? Vôbec nie. Ani naňatie externého odborníka nezbavuje zamestnávateľa ani jeho vedúcich zamestnancov ich základnej zodpovednosti za zaistenie BOZP. Externý technik poskytuje službu, radí, kontroluje, ale tá konečná zodpovednosť ostáva na strane firmy a jej manažmentu. Dobre, zodpovednosť je teda jasná, ale kam presne sa má vedúci alebo ten bezpečnostný technik pri kontrole pozrieť? Čo sú tie kľúčové oblasti, tie horúce miesta? Kontrola musí byť systematická, aby sa na nič nezabudlo. Môžeme si to rozdeliť do takých 3 hlavných oblastí. Prvou je bezpečnosť strojov a technických zariadení. Tu sa kontroluje, či sa vykonávajú potrebné kontroly a skúšky pred prvým použitím, ale aj tie pravidelné, periodické, podľa požiadaviek predpisov alebo podľa toho, čo určil výrobca v návode. Zásadné je overovať funkčnosť bezpečnostných prvkov, či fungujú kryty, zábrany, núdzové vypínače a tiež musí byť jasne, kto je zodpovedný za vykonávanie týchto kontrol. Druhou oblasťou je pracovné prostredie.
To neznamená len, viete, odborné merania faktorov ako hluk, vibrácie či chemické látky, ak sú relevantné. Patrí sem aj úplne základná kontrola čistoty a poriadku na pracovisku, lebo aj neporiadok môže byť zdrojom úrazu. Ďalej stav sociálnych zariadení, či sa dodržiavajú ergonomické zásady pri práci, aby si ľudia neničili zdravie. A samozrejme bezpečnosť komunikácií, chodieb, schodísk, ale aj únikových ciest a núdzových východov, či sú voľné a funkčné. A tretia, nemenej dôležitá oblasť, je správanie samotných zamestnancov. Tu sa kontroluje, či dodržiavajú predpisy BOZP, interné pokyny firmy, či používajú správne a bezpečné pracovné postupy. Veľmi dôležité je kontrolovať, či používajú pridelené osobné ochranné pracovné prostriedky, tie OOPP, a či ich používajú správne. A sem patrí aj tá nepopulárna, ale nevyhnutná kontrola, či zamestnanec nie je na pracovisku pod vplyvom alkoholu alebo iných návykových látok. A netreba zabúdať ani na špecifika kontroly zamestnancov, ktorí pracujú sami, niekde na odlúčených pracoviskách. Zaznela tu aj tá komplexná previerka, krátko sme ju načrtli, ale ešte sa k nej vrátime. Pri všetkých týchto kontrolách je asi kľúčové, čo sa deje potom, keď sa niečo zistí. Presne tak. Kontrola sama o sebe nič nevyrieši. Musí byť zavedený systém, ako sa so zistenými nedostatkami naloží. To znamená určiť konkrétne opatrenia na ich odstránenie, stanoviť jasné termíny a priradiť zodpovednosť konkrétnym ľuďom. A potom, skontrolovať, či sa tie opatrenia aj naozaj vykonali. Výsledky kontrol by mali byť pravidelne preberané na poradách vedenia firmy, aby malo prehľad o stave BOZP. A tie kontroly nemusia byť len plánované a formálne. Veľmi užitočné sú aj neformálne kontroly, napríklad počas bežnej obchôdzky pracoviska vedúcim. Dobre, okrem týchto interných kontrol, ktoré si firma robí sama, môžu prísť aj kontroly zvonka, od štátu. Čo môžeme čakať od inšpektorátu práce? Áno. Inšpektorát práce vykonáva štátny dozor nad tým, ako zamestnávateľia dodržiavajú predpisy BOZP a pracovnoprávne predpisy. Tých typov kontrol môže byť viacero. Časté sú komplexné inšpekcie práce, tie sa zameriavajú na celý široký rozsah povinností zamestnávateľa v oblasti BOZP, ale aj pracovných vzťahov. Výber firiem na takúto kontrolu býva zvyčajne náhodný, podľa plánu inšpekcie. Potom sú tematické prievierky. Tie sú už cielené na nejaký špecifický problém, riziko alebo oblasť. Napríklad sa inšpektorát rozhodne preveriť stav BOZP pri práci vo výškach naprieč rôznymi firmami alebo dodržiavanie predpisov pri práci s určitým typom nebezpečných strojov. Cieľom je zmapovať stav v danej oblasti a iniciovať nápravu tam, kde je to potrebné. Ak inšpektorát pri kontrole zistí nedostatky a uloží opatrenia na ich odstránenie, môže prísť na následnú prievierku. Jej účelom je jednoducho skontrolovať, či zamestnávateľ splnil to, čo mu bolo uložené v stanovenom termíne. A relatívne novšou formou, ktorú inšpektoráty využívajú, sú previerky so špeciálnym režimom. Tie sú často spojené aj s poskytovaním poradenstva zo strany inšpektorov. Stáva sa, že sú realizované formou celoslovenských kampaní, zameraných na určitú tému, napríklad bezpečnosť pri práci s chemickými látkami, a sú podporené aj mediálne, aby sa zvýšilo všeobecné povedomie o danej problematike. Cieľom tu nie je primárne sankcionovať, ale skôr preventívne pôsobiť a pomôcť firmám zlepšiť sa. Rozumiem, či už kvôli internej potrebe alebo kvôli tej možnej externej kontrole. Ako si tú kontrolnú činnosť vo firme dobre zorganizovať, aby bola naozaj efektívna a nielen taká formálna? Základom je plánovanie. Nie je efektívne robiť kontroly len náhodne a chaoticky. Kontroly by mali primárne vykonávať bezpečnostný technik a príslušní vedúci zamestnanci na svojich úsekoch, keďže oni sú za stav BOZP zodpovední. Dôležité je spomenúť, že právo vykonávať kontrolu stavu BOZP na pracoviskách majú aj zástupcovia zamestnancov pre bezpečnosť, ak sú vo firme ustanovení. Spolupráca s nimi je veľmi prospešná. A kedy je ten správny čas na kontrolu? Existujú nejaké odporúčané momenty alebo intervaly? Určite áno. Odporúča sa vykonávať kontroly v pravidelných intervaloch. Ich frekvencia závisí od charakteru prevádzky a miery rizika. Niekde stačí raz za štvrť rok, inde pri rizikovejších činnostiach je potrebná možno aj mesačná kontrola. Nevyhnutné je vykonať kontrolu po každom pracovnom úraze, aj tom menšom, po prevádzkovej nehode alebo inej mimoriadnej udalosti. Cieľom je dôkladne zistiť príčiny a prijať opatrenia, aby sa to neopakovalo. Kontrola je na mieste aj pri každej významnejšej zmene či už pracovných podmienok, zavedení novej technológie, nového stroja alebo pracovného postupu. Vždy treba preveriť, či nové podmienky nepriniesli nové riziká.
Podnetom na kontrolu môžu byť aj upozornenia alebo sťažnosti od samotných zamestnancov týkajúci sa bezpečnosti. Tieto podnety treba brať vážne. A ako sme spomínali, po kontrole z inšpektorátu práce je logické interne preveriť stav plnenia uložených opatrení. A keď už sa kontrola vykonáva, existujú nejaké osvedčené postupy, ako to robiť dobre? Hoci presný postup nie je striktne predpísaný, existuje niekoľko zásad, ktoré pomáhajú. Je dobré mať vopred pripravený plán kontrol na určité obdobie, aby bolo jasné, čo a kedy sa bude kontrolovať. O plánovanej formálnej kontrole by mal byť informovaný priamy nadriadený kontrolujúceho pracovníka a tiež vedúci zamestnanec kontrolovaného pracoviska alebo úseku. Počas kontroly je veľmi užitočné hovoriť priamo so zamestnancami na pracovisku. Často majú najlepší prehľad o skutočných problémoch a rizikách. Kontrola by sa mala cielene zameriavať na odhaľovanie potenciálnych zdrojov ohrozenia, teda hľadať to, čo môže ľuďom ublížiť alebo poškodiť ich zdravie. Dôležitou súčasťou každej kontroly je aj overenie plnenia opatrení, ktoré boli uložené pri predchádzajúcich kontrolách. O všetkých zisteniach treba viesť písomný záznam, ten slúži ako dôkaz o vykonaní kontroly a podklad pre ďalšie kroky. A nakoniec je nevyhnutné informovať zodpovedných vedúcich zamestnancov o zistených nedostatkoch a navrhnúť alebo priamo určiť konkrétne nápravné opatrenia s termínami a zodpovednosťou. Stroje a robotické zariadenia sú častým zdrojom rizik. Na čo konkrétne sa zamerať pri ich kontrole a čo s tou povestnou dokumentáciou, ktorá k nim patrí? Pri kontrole technického stavu strojov a zariadení je kľúčové overovať najmä správnu funkciu bezpečnostných prvkov. Sú ochranné kryty na svojom mieste a nepoškodené. Fungujú správne blokovacie zariadenia, ktoré napríklad zabránia spusteniu stroja pri otvorenom kryte. Sú funkčné a správne umiestnené ovládacie prvky, najmä tie pre zastavenie a núdzové zastavenie. Kontroluje sa tiež celková funkčnosť stroja a to, či sa dodržiavajú pokyny výrobcu uvedené v návode na obsluhu a údržbu. Ten návod tam nie je len na ozdobu. Špeciálnou a často problematickou kapitolou sú vyhradené technické zariadenia, skrátené VTZ. To sú tie potenciálne najnebezpečnejšie. Zdvíhacie ako žeriavy, výťahy, plošiny, tlakové ako kotly, tlakové nádoby, plynové rozvody plynu, spotrebiče a elektrické zariadenia. Pre tieto platia osobitné prísnejšie predpisy, hlavne tá známa vyhláška o technických zariadeniach a tiež mnohé technické normy. Tie stanovujú veľmi presné požiadavky na ich prevádzku, údržbu, vykonávanie odborných prehliadok, skúšok a revízií. Pri kontrole VTZ sa teda overuje dodržiavanie všetkých týchto špecifických podmienok. A tá dokumentácia k ním to býva strašiak pre mnohé firmy. Čo všetko by mal mať zamestnávateľ pripravené, keby prišla kontrola? Je toho naozaj toľko? Áno, dokumentácie môže byť pomerne dosť, závisí to od toho, aké konkrétne stroje a zariadenia firma používa. Ale dá sa to rozdeliť do niekoľko logických celkov. Základom je technická dokumentácia od výrobca, návody na obsluhu, údržbu, zoznamy náhradných dielov, schémy. Dôležité je, aby bola v slovenskom jazyku. Bez toho sa vlastne zariadenie ani nemá správne používať. Potom je to prevádzková dokumentácia. Sem patria rôzne prevádzkové denníky, záznamníky o prevádzke či údržbe, akých vyžaduje výrobca alebo nejaký predpis. Potrebné sú doklady o uvedení zariadení do prevádzky, napríklad záznamy zo skúšok po inštalácii. Pre mnohé zariadenia, najmä tie vyhradené, tie VTZ, sa povinne vedú revízne knihy a musia byť k dispozícii všetky doklady o vykonaných odborných prehliadkách, skúškach a revíziách. Tu sa kontroluje nielen ich existencia, ale hlavne dodržiavanie predpísaných termínov a to, či sa zistené poruchy aj reálne odstrajujú. Pri niektorých zariadeniach, hlavne VTZ, musia byť aj písomne menované osoby zodpovedné za ich prevádzku a obsluhu a tieto menovacie dekréty musia byť k dispozícii. Dôležité sú aj doklady súvisiace s prevádzkou vozidiel a manipulačných vozíkov, evidencia údržby, technických kontrol, školenia vodičov, dodržiavanie bezpečnostných prestávok. Niekedy sú potrebné doklady o určení vonkajších vplyvov alebo prostredia, hlavne pre elektrické zariadenia, aby sa vedelo, aké majú mať krytie a ochranu. A áno, patrí sem aj dokumentácia stavby, projektová a realizačná, dokumentácia skutočného vyhotovenia. A tiež doklady o meraní faktorov pracovného prostredia, hluk, prach, chemické látky, ak sú na pracovisku relevantné riziká. Fíha, je toho naozaj dosť.
Ale technika a prostredie sú len jedna strana mince. Čo ten ľudský faktor? Ako efektívne kontrolovať činnosť samotných zamestnancov z pohľadu BOZP? To je absolútne kľúčové. Zamestnávateľ má priamo v zákone uloženú povinnosť sústavne kontrolovať a vyžadovať dodržiavanie právnych a ostatných predpisov na zaistenie BOZP. To zahŕňa kontrolu dodržiavania zásad bezpečnej práce, bezpečného správania na pracovisku a interných firemných postupov. Ako sme už spomínali, sem patrí aj kontrola správneho používania pridelených OOPP a tiež tá citlivá kontrola, či zamestnanec nie je pod vplyvom alkoholu alebo iných návykových látok. Ale ako to robiť v praxi tak, aby to bolo efektívne a zároveň to ľudia nevnímali len ako nejaké buzerovanie alebo špehovanie? Je dobre kombinovať rôzne techniky a prístupy. Môžu to byť systematické kontroly podľa vopred pripravených kontrolných zoznamov, takých checklistov, ktoré zabezpečia, že sa na nič nezabudne. Veľmi užitočné sú aj neformálne bezpečnostné obchôdzky vedúcich pracovníkov alebo bezpečnostného technika, počas ktorých si všímajú aktuálny stav a správanie ľudí. Účinné môžu byť aj náhodné tematické kontroly zamerané na určitú problematiku, napríklad práve na požitie alkoholu alebo na používanie ochranných okuliarov pri brúsení. A dôležitou súčasťou je aj samotné pozorovanie správania sa zamestnancov pri práci, ich pracovných návykov, postoja k BOZP. Často to napovie viac ako formálna kontrola. Cieľom týchto kontrol teda asi nie je len nájsť vinníka, dať mu pokutu alebo napomenutie však? Určite nie, to by bolo veľmi krátkozraké. Výsledky kontrol, aj tých zameraných na správanie zamestnancov, majú byť predovšetkým podmetom na analýzu príčin zistených nedostatkov. Prečo zamestnanec nepoužil OPP? Bolo nevhodné, nepohodlné, nemal ho k dispozícii, alebo len z nedbanlivosti? Prečo obchádza bezpečnostné zariadenie? Je to preto, lebo ho spomaluje, alebo je zariadenie zle nastavené? Cieľom je pochopiť, prečo k týmto situáciám dochádza a následne zlepšiť celý systém BOZP. Či už cez lepšiu organizáciu práce, kvalitnejšie školenia, technické úpravy, lepšiu komunikáciu tak, aby sme týmto nedostatkom a nebezpečným situáciám do budúcna predchádzali. Je to proces neustáleho zlepšovania. Starostlivosť o BOZP nie je len náklad alebo zákonná povinnosť, je to prejav zodpovedného podnikania a úzko súvisí aj s dlhodobou prosperitou firmy. Vraciame sa ešte ku komplexnej previerke BOZP. Hovorili sme, že už nie je priamo v zákone tak, ako kedysi. Prečo je podľa vás napriek tomu stále dôležitá a odporúčaná? Aj keď ju súčasný hlavný zákon o BOZP explicitne nevyžaduje v pravidelných intervaloch, tak ako to bolo v minulosti, jej vykonanie je stále veľmi vhodné a odborníci ju jednoznačne odporúčajú. Dôvod je jednoduchý. Poskytuje komplexný, ucelený pohľad na stav BOZP vo firme ako celku, na všetkých pracoviskách, vo všetkých činnostiach. Nejde len o čiastkové kontroly jednotlivých aspektov, ale o celkové zhodnotenie. Ideálne je túto previerku robiť v spolupráci so zástupcami zamestnancov pre bezpečnosť, ak vo firme pôsobia. Posilňuje to vzájomné vzťahy, transparentnosť a ukazuje, že vedenie aj zamestnanci majú spoločný záujem na bezpečnom a zdravom pracovnom prostredí. Zásadné zistenia a závery z takéto previerky by mali byť dôležitým podkladom pre aktualizáciu firemnej politiky BOZP a pre plán konkrétnych opatrení na ďalšie zlepšovanie. A čo všetko by mala takáto previerka obsahnúť, aby sme ju mohli naozaj nazvať komplexnou? Ten rozsah je naozaj široký a mal by pokryť prakticky všetky aspekty BOZP. Začína to kontrolou dodržiavania všeobecne záväzných právnych predpisov, ale aj interných predpisov firmy, technických noriem a návodov výrobcov. Samozrejme overuje sa plnenie opatrení z predchádzajúcich kontrol a previerok. Dôkladne sa kontroluje stav a vedenie dokumentácie súvisiace s BOZP, či je aktuálna, úplná a dostupná. Preveruje sa aj fyzický stav pracovisk, bezpečnosť budov, podláh, komunikácií, usporiadanie pracovných miest, osvetlenie, vetranie. Podrobne sa kontroluje stav a funkčnosť ochranných a bezpečnostných zariadení na strojoch, s osobitným dôrazom na tie vyhradené technické zariadenia, VTZ, hodnotí sa stav sociálneho vybavenia, používanie bezpečnostného značenia, dodržiavanie bezpečnosti technologických a pracovných postupov a správne používanie OPP. Ale komplexná previerka ide ešte ďalej. Hodnotí aj samotnú pracovnú činnosť zamestnancov,
ich pracovné návyky, ale aj faktory pracovného prostredia, mikroklimatické podmienky, ergonómiu pracovných miest, úroveň psychosociálnych faktorov, ako je stres či záťaž, a dokonca aj celkové pracovné vzťahy a atmosféru na pracovisku, lebo aj to vplýva na bezpečnosť. Jasné, po takejto previerke musí byť podrobný písomný zápis so všetkými zistenými nedostatkami a hlavne s nádrhom konkrétnych merateľných nápravných opatrení, vrátane termínov a zodpovednosti za ich splnenie. Je to naozaj hĺbkový audit stavu BOZP. Skúsme to teda na záver zhrnúť. Aká je tá hlavná myšlienka, ktorú by si im mali zamestnavatelia a vedúci pracovníci odniesť? Hlavnou povinnosťou a zároveň najlepšou investíciou zamestnávateľa je zabezpečiť systematickú a dôslednú kontrolu stavu BOZP na všetkých svojich pracoviskách. Kľúčová je pritom zodpovednosť vedúcich zamestnancov na všetkých úrovniach riadenia BOZP, je ich práca. Potrebná je odborná podpora bezpečnostného technika, či už interného alebo externého, a nevyhnutná je dôsledná evidencia zistených nedostatkov a hlavne kontrola príjmania a plnenia nápravných opatrení. Bez toho je kontrola len formalita. A prínosy? Okrem toho, že sa vyhneme pokutám. Tie prínosy sú oveľa väčšie. Predovšetkým je to vytvorenie bezpečnejšieho a zdravšieho pracovného prostredia, to vedie k zníženiu rizika pracovných úrazov a chorôb z povolania. A to priamo šetrí nemalé náklady spojené s ich riešením. V konečnom dôsledku to prispieva k lepšej povesti firmy, k vyššej spokojnosti a morálke zamestnancov a k celkovému efektívnejšiemu fungovaniu podniku. A tá odporúčaná komplexná previerka je skvelým nástrojom na celkové zhodnotenie a naštartovanie procesu neustáleho zlepšovania v tejto oblasti. Výborne. A na úplný záver možno jedna myšlienka na zamyslenie pre našich poslucháčov? Skúsme sa zamyslieť nad tým, ako by mohla ešte proaktívnejšia a premyslenejšia kontrola BOZP nielen pasívne predchádzať problémom a nehodám, ale ako by sa mohla stať aktívnou hnacou silou pre zlepšenie celkovej efektívnosti práce, pracovnej morálky a spokojnosti zamestnancov v podniku. Ako premeniť povinnosť na príležitosť? Ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme, že ste si vypočuli ďalšiu epizódu podcastu Bezpečne s AI, kde kombinujeme odbornosť s modernými technológiami. Ak vás naše témy zaujali, nezabudnite si nás odoberať a sledovať, aby vám neunikli žiadne nové informácie z oblasti BOZP. Viac sa dozviete na www.besoft.sk, kde nájdete aj našu odbornú aplikáciu Besoft Online. Tešíme sa na vás v ďalšej epizóde.